A miluję robotę. Ciao. To jest taka sama. Potom pôjdeme tancovať. Hej. Presne. No, nie, ja si neprosím. Ale no tak. To trošku viac si no. No tak, dáš si pekne krásne, dáme. Hej. No, nevadí no, to, máme nekde. Toho. Ale no. No, no, no tak aspoň my. Ale no. No, je to tu lepšie zabávať. Hej, ale že či zapaľovať nemáš, lebo tu na cigarety máme, nemám zapaľovať. Nie, ja nestačím. Ale ja hej... No, ty je taká složná. Taká svetuškárka, tu sama sedí. Mm. Preboha, to čo máš na tom krku? To je krížik? Áno, je to kríž, je to znak Ježišovej lásky a obety. Taký visí moje starkej na stene. Tak si znova nejaká svetuškárka to. Ja tu sa tu sama sedí, ty pôjde za Míšku. A viete čo? Predstavte si, že áno. Rozhodla som sa svoj život zasvetiť Ježišovi a nehamím sa za to. Jaj. No, dobre. Čo? Dobre. Nemyslíš vážne. Tak sa tu modlí a že by sme dobre došli domov. No, my sa ideme zabávať. Toto ti tu radšej nerechám. Jasne. Čauko! Pana Mária Fatimská, viem, že ty ma uchraníš od každého pokušenia. Prosím, daj, aby aj ostatní mohli zažiť Kristovo milosrdenstvo a lásku.